Šimon, myslíš, že bude o to v poriadku? Predsa len schýta to dvakrát za sebou. No jasné, ja som to schýtal dvakrát paralýzrom od Jula, a čo žijem, nie? No vyspí sa, bude dobré. A nemali by sme ísť hľadať toho medveďa? Kašle na medveďa, dobre? Ak tam aj bol, tak už nie je, zdrhol. No poď. Prosíme si vodu! A jedlo! Čo sú toto za spôsoby? Dobre, upokojme sa, dobre. Prečo nemajú vodu a jedlo? Čo? To nezmie čo. Dobre. Dnes to bude. Čekaj. Pustite moju mamu aj Mirku. Ja, Sergej, oče náš, v bydliskom Krive, sa hrdinsky priznávam, že toto penieži boli moje a že oni za to vôbec nemôžu. Sergej! Čiže, ty si sa prišiel priznať, že si urobil falošné peniaze? To si prečo urobil, prosím ťa, čo? Ty si sa úplne zbláznil? No, nie, ja som ich zrobil, ja som zrobil akože penieži, lebo ja som ich potreboval do tej hry, do stihy, hej? Tam predtým boli penieži, ale malý Jerguško ich požužľal. Dobre, prosím ťa, to si na čom urobil? No na čom? No, tak ja som sebe objednal takú mašinku štiny. Znáš, pre deti, chápeš? Sergej, to si mi prečo nepovedal? No tak ja som sebe myslel, nie, že tebe... Dobre, Sergej, ja ťa čo normálne... Kľud, dobre. Veď z tých peňazí to bolo jasné, že sú falošné, nie? Iba blbec by si myslel, že sú skutočné. No presne tak, však normálne až kilometr bolo vidno, nie, že nie sú akože skutočné, že sú falošné. Hej, čiže ak sa aj mne zdali skutočné. To znamená, že aj ja som blbec. No tak asi hej, ne? Dobre. Pusti ich. Dobre, budem potrebovať tvoju výpoveď, pretože áno, peniaze išli do obehu, takže to ja nemôžem nechať len tak. No čakaj, to akože, co chceš teraz aj mňa strčiť do celý? No falšovanie peniaze je trestný čin, jasné? Presne tak. Poďme. Padaj dno. A okrem toho, ty môžeš za to, že sme tu boli celú noc o hlade a o snede. Ja aj Mirka. Mami, no tak prepáč. Nič ti neprepáči. Tu budeš, aby si vedel, aké to je ty, falšovateľ. Svetlana, robte si s tým, čo chcete. My sa ideme najesť. Sprchovať? A pustíte ho až vtedy, keď vám to poviem. Mami... Ticho!